Čaute, ja som Starmaster. Dneska tu máme video Minecraft. Ale nie, nebude to video z Minecraftu. Ale keď sa mi opraví Xbox, tak bude video z Minecraftu. Dobre? A musí sa mi opraviť. A hneď keď sa mi opraví a prinesú mi ho, tak hneď natočím video z Minecraftu. A keď to video z Minecraftu bude mať aspoň 5 lajkov, tak z toho bude séria. Dobre? A to bude aj všetko z tohto videa. Inak včera som vyhral na futbale prvé místo. A ocino mi kúpil nové rukavice. A to bude všetko z tohto videa. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Dajte like, odber a čau.